Týždeň prešiel ako voda a my vám prinášame ďalšiu Pokémon otváračku. Ahojte! Vítajte opäť u nás na kanále. Séria Paldean Fates spustila vonku ďalšie produkty, medzi nimi aj tento malý booster bundle, maličký, ale plný boostrov. Je ich tu dokopy koľko, chalani? 6. Tak, dobre, pripravení ste, je ich tu dokopy 6 a my si dnes jeden otvoríme. Ok, chalani, ideme sa do toho pustiť. Ja sa teším. Aj ja sa teším, samozrejme, všetci sa veľmi tešíme. A pokiaľ si chcete Pokémonov otvárať, nezabudajte klikať na stránku Dazzle.sk, kde s kódom MAMINA10 ešte aj na objednávke ušetríte. Takáto malinká krabička, plná krásnych kariet. Uvidíme, či aj špeciálne. Krásne budú určite, to už vieme. Máme tu Pikachua. Áno, a zozadu je ešte. Zozadu sú všetky 4 arty, ktoré sa nachádzajú na boostroch. To je krásne. Som ho zničila, ale nevadí. To nebudeme potrebovať. Tak, vidíš? Nevadí, otvárame po dlhom čase bandlík. A tu ho máme. No koľko? 6. Je ich tam 6? Rátate? Zrátaš aj ty, Kupko? Je ich tam 6? Je to v poriadku? Je tam 3 a 3 to rovno 6. Takže kontrola kvality prešla. Jakubko, výborne. Ty už môžeš ísť do školy. Lebo čo sa udialo? Vypadol mi zub. Vypadol Jakubkovi zub. Tak držte nám palce. Nech mu zubková víla prinesie nejaké prekvapenie aj v týchto boostroch. Ideme na to? Ja by som povedala, že dneska môžeme nechať ťahať Jakubka ako prvé. Čo? Zaslúži si to? Áno. Bolo to veľmi bolestivé, ako prišiel o ten zub. Tak, dneska mu doprajeme to, aby ťahal ako prvý. Ideš na to, Kubi? Tak, som zvedavá. Myslí na to, že iba 2 ťaháš, takže ťahaj ten, ktorý sa ti páči najviac. Presne to som čakala, že pôjde na dračku Pikachu. Ideme sa pustiť do prvého boostru dnešnej otváračky. Paldean Fates. Už konečne nám dopraj nejaký parádny hit. Veľmi by som sa potešila, keby to vyšlo Jakubkovi. Charizarda, alebo tú zlatú kartu, tú zelenožltú. Áno, tie zlatky nám taktiež ešte nepadli a sú úplne skvelé. Tu by sme veľmi radi doma privítali. A máme tu reversko. Lákavé tá červená. Je to lákavé, ťa to zmiatlo. A ja už, že to je Charizard. No, Charizard sa veľmi ťažko ťahá. Napíšte nám do komentára, komu sa podarilo toho Charizarda vyťahnuť. Veľmi radi si prečítame to, že vám padá. Potešíme sa spolu s vami, lebo nejde to len tak jednoducho. Dobre, Davidko. Chcel by som aspoň Gardevoira. No, ten uvidíme. sa mi tam páči. Tak vidím, že ale karty máš prejdené. Ale tie zlatky by boli super vidieť naživo. A máme tu Baby Shiny. A ešte niečo? A Raichu, holo. Ukáž nám Baby Shinyho. Do Master Setu nám Do Master Setu. Davidko zaklada Master Set. Uvidíme teda, pokiaľ ho dokončí. Teraz idem ja. Ja beriem tento. Uvidíme, čo sa v ňom bude skrývať. Takže zatiaľ máme jedno Baby Shiny. Dobre, poďme tento prebehnúť. Ja som veľmi zvedavá, čo nás tu čaká. Aká karta prekvapí na konci. A máme tu opäť reversko a EX-ko. Tohto už ale asi máme, že? Nie. Nemáme ho ešte? Nemáme. No vidíš, Davidko, prekontroluješ, či sa už v našom albume nachádza alebo nie. Kupko. Nemáme ho. Nie, to to bolo ťažké rozhodovanie. Dobre, pozrieme sa teda na tento booster. Mačka, my ho to vtáčika nemáme. Uvidíme, prekontrolujeme potom. Tam je a Jakubko. asi nejaký hit, lebo mi spadol. Ak toto znamená, že tam bude hit, tak dúfam, že ti budú boostere padať častejšie. Uvidíme, poďme sa na to pozrieť. Posledný Pikachu je veľmi pekný. Scrafty, Ultra Ball. A Pikachu ide vedľa, toho si budeš odkladať. Čo nás tu čaká? A máš tu Wuctrio a Single Goldku. Tento nám určite chyba do Master Setu. No, tak to je veľmi dobrá správa. Za zub máš dobrý hit. A ty si za zubok dostal, pozri sa, od Pokémonskej víly Wuctrio a Single Goldku. No čo na to hovoríš? Tešíš sa? Super. Páči sa? Môžeš si ju zatiaľ odložiť. Zatiaľ máme každý hit. Áno. Áno. A ja mám? Áno, tu máš. Aha. No výborne, takže 3 boostre, 3 hity. Toto je ťažké, mamička, vôbec. To, že v tejto sérii hity padajú, si potvrdzujeme aj v dnešnom videu.
A ty si vybral toto ako tvoj druhý booster. A pre teba je Pikachu. Mne ostane no mne si nechali Pikachu. Som zobila z toho Pikachu a radšej tohto. Ja viem, ty si ho nechal pre mňa však. Nevedel som sa vôbec. Ja to niečo vidím. Ja to niečo vidím. Čo tam vidíš? Niečo čierne. Kirlia. To by mohla byť Tam je Zlatka. fake. Á, Tam je fake. videl si holo. Opäť si videl holo. Škoda, tá Zlatka tam mohla byť. Zatiaľ je to vyrovnané 1-1-1. Je to vyrovnané. A púšťame sa do úplne posledného boostru. Vyťahni tu niečo, prosím. Vyťahni tu Charizarda a Jono. Obidve tam asi nebudú, ale aspoň jedna karta z nich by tam mohla byť. Dobre, Charizard chalani, tam je. ja sa veľmi snažím. Viac preto urobiť neviem. A bude tu teraz Pomaly. reverse call a holo. Takže OK. každý sme si vyťahli hit. Áno, to je veľmi dobrá správa. Každému sa nám podarilo potešiť sa s nejakým hitom a vidíme sa opäť na budúce. Majte sa krásne. Ahojte! Ahojte.